Tak pán generál, čo vám doniesol Ježiško? Tak Ježiško mi priniesol pár drobností k tomu, aby som mohol lepšie natáčať videá a dávať ich na svoje podcasty, takže mám nejaké technické vybavenie. A doniesol mi dve zaujímavé knižky, na ktoré sa teším, ktoré si ešte teraz do Nového roku prečítam. Dobre, no. Volodymyr Zelenský bol v Spojených štátoch na návšteve, stretol sa s prezidentom, prehovoril k ich zákonodarcom. Na čo bola táto návšteva dobrá? Tak táto návšteva bola mimoriadne významná. Bola to takou návštevou, že mala v sebe aj veľa symboliky, aj veľa praktických vecí. Prezident Zelenský vlastne po 300 dňoch vojny vykonal vôbec prvú návštevu mimo územia Ukrajiny. On sa zúčastnil G20 a ďalších rokovaní, ale vždy to bolo online, ale cítil, že je čas ísť do Spojených štátov a priamo fyzicky prehovoriť v americkom kongrese. Pozorovatelia to pripomínajú historickému vystúpeniu Winstona Churchilla, ktorý tiež mal také vojnové vystúpenie. Prezident Zelenský je 300 dní vo vojne, čelí agresii, ktorá neutíchá. Rusi naďalej hromadia sily, prostriedky, dávajú najavo, že nehodlajú od toho ustúpiť a prezident Zelenský a Ukrajina sú veľmi závislí na cudzej pomoci. Takže účelom tej cesty bolo jednak demonstrovať to odhodlanie brániť sa, dať ho z oči v oči americkým kongresmenom, lebo Spojené štáty sú predsa len najväčší donor, pomáhajú Ukrajine nielen vojensky, ale aj ekonomicky a tá pomoc je výrazná, je výrazne väčšia ako celý zvyšok sveta. Na druhej strane Zelenský hneď aj v tých svojich príhovoroch zdôraznil, že to je investícia do aj americkej bezpečnosti, to je investícia do celkovej bezpečnosti, že to nie je len nejaká nezištná pomoc Ukrajine, že oni sú teda ochotní položiť aj život za svoju krajinu, za mier v Európe, ale potrebujú pomoc. Pokiaľ ide o stretnutie s prezidentom Bidenom, je to dôležité preto, lebo oni potrebovali si z oči v oči povedať niektoré veci, ktoré možno nie sú na zázname. Prezident Zelenský zopakoval tie svoje požiadavky. Prezident Biden tesne pred návštevou povedal, že on nevidí problém ani v tých zbraniach ďalekého dosahu, ktoré by dali Ukrajincom, to sú atakamsi. Na druhej strane je známe, že v tých amerických kruhoch je istá obava, že nechcú príliš eskalovať, príliš dráždiť Rusov. Vidíme, že aj ten vývoj pomoci nebol taký priamočiary, že vlastne tesne pred konfliktom im dávali skôr len také obrané zbranie a skôr takého ručného charakteru a tie sofistikované zbraňové systémy prichádzajú postupne. Tesne pred návštevou oznámili dodávku Patriotov, čo bolo niečo, čo bolo pred pár mesiacmi nepredstaviteľné. Patrioty by mali prísť, medzi tým prichádza 8 systémov NASAMS, to sú tiež systémy protivzdušnej obrany. No ale Zelenský vo svojom príhovore pre kongres ako keby tak nedvojak spomenul, že oni vedia ovládať americké zbraňové systémy aj lietadlá. Žiadne lietadlá Ukrajina samozrejme od Spojených štátov nemá, ale čaká sa, že možno že aj od Slovenska by dostali lietadlá, ale to sú lietadlá, ktoré oni poznajú. No ale dlhodobo sa hovorí, že Ukrajinci by mohli mať záujem o bitevníky, americké bitevníky A-10. O tých reč oficiálne v týchto rozhovoroch nebola, ale je dosť možné, že niečo v zákulisí aj padlo. Podstatné je to, že americký kongres bol tesne pred schvaľovaním rozpočtu na budúci rozpočtový rok. Američania už venovali Ukrajine 48 miliard dolárov a nie všetci podporovali takúto pomoc. Dlho sa množili obavy, že by americký senát alebo kongres ako celok, lebo sa očakávalo, že republikáni preveznú kontrolu nad obidvomi snemovňami, takže by sa mohla zmeniť aj podpora pre Ukrajinu. Ani tie voľby nedopadli tak, ako očakávali Trumpovi stúpenci, ktorí sú veľmi skeptickí k pomoci Ukrajine, ale aj samotní tí republikáni sú ďaleko miernejšie, ako sa pôvodne očakávalo. V každom prípade, ale v rámci toho nového rozpočtu bol ďalší balíček 45 miliard dolárov pomoci pre Ukrajinu, ktorá je vojenská, je ekonomická, je aj humanitárna. A aj táto návšteva mala samozrejme aj toto podporiť. Takže väčšina tých kongresmenov dala veľký aplaus niekoľkokrát prezidentovi Zelenskému. Predsa len je to vojnový hrdina pre nich. Je to človek, ktorý bojuje za svoju krajinu neohrozene.
Ale je treba povedať, že bolo aj pár kongresmenov a kongresmenie, ktoré chýbali z jednej aj z druhej komory. No, po tej Ameriky je to tak, že prvá svetová vojna, druhá svetová vojna, teraz tento konflikt, oni vždy chcú zostať mimo, nikdy sa do toho nejako nehrnú, ale nakoniec sa predsa len rozhodnú vstúpiť do tých konfliktov a tie konflikty vyhnajú. Veď tú Európu oni vlastne Američania už dvakrát zachránili a teraz sú odhodlaní, a to je moja otázka, sú naozaj odhodlaní poraziť to Rusko? No, je to dobrá otázka, pretože oproti tým prvým dvom konfliktom, kedy či v prvej svetovej vojne alebo v druhej svetovej vojne sa Američania po dlhom váhaní boli izolacionisti. Oni vždy sa snažili izolovať, že sú za Atlantikom a nakoniec sa vždy rozhodli do toho konfliktu ísť, tak vtedy išli vždy na totálnu porážku toho protivníka. A to sa prejavilo aj v prvej svetovej vojne, kde milióny Američanov boli nasadených v tej prvej svetovej vojne, ku koncu prvej svetovej vojny, a to bol ten jazyček na váhach, ktorý zmenil pomery, zmenil komplexne tú logistiku, a Nemci vlastne, aj keď ešte neboli ani na svojom území, ponúkli mier, lebo videli, že to je dlhodobo neudržateľná situácia. Druhá svetová vojna, tam sa účastnili takisto aj aktívne, účastnili sa aj v Severnej Afrike, účastnili sa týchto bojov priamo v západnej Európe, v Stredomorí, ale zároveň intenzívne podporovali Sovietsky zväz. Na to, ako keby sa zabúdalo, že vlastne dávali ten obrovský podporný program vrátane toho Land and Lease pre bývalý Sovietsky zväz, umožnili vystavanie celých fabrík zbrojárskych za Uralom, a to bolo jedno z kľúčových opatrení, ktoré pomohlo Rusom sa postaviť, alebo Sovietskému zväzu vtedajšiemu sa postaviť na nohy, a spoločne s zvyškom tej protifašistickej a protihitlerovskej koalície poraziť hitlerovské Nemecko. Teraz je to trochu iné, lebo Spojené štáty sa stále snažia vyhnúť priamej konfrontácii s Ruskom, takže keď sa bavíme o tej porážke, no, oni ani... Ja za porážku mám víťazstvo Ukrajiny. Jasné, obidvaja tomu rozumieme rovnako, Američania budú ale veľmi opatrní, aby vôbec slovo porážka vo vzťahu k Rusom použili, oni budú stále hovoriť, že oni budú sa snažiť uchrániť identitu a suverenitu Ukrajiny a podporujú spravodlivý boj Ukrajincov, ale áno, Američania povedali veľmi jasne. A to nie len ústami prezidenta, ale aj tých ďalších predstaviteľov, že Ukrajina sa môže spoľahnúť na plnú pomoc až do úplného víťazstva, to znamená do úplného oslobodenia okupovaných častí Ukrajiny. Teraz je zima, ale tá zima je taká divná, však teraz, keď natáčame tento rozhovor vonku, vy ste vybehli v tejto košeli pre mňa otvorili bránu. Na Ukrajine tiež nie sú nejaké extra mrazy. To pravdepodobne nehrá moc do kariet Ukrajiny, ktorá by pravdepodobne mohla začať niekde útočiť, ale v tom bahne sa to asi veľmi nedá. No, takže je také akoby kvázi ticho. Tak čo sa tam deje? Tak momentálne naozaj tie klimatické pomery nie sú také, aké sa očakávali, lebo touto dobou obvykle v Ukrajine už býva zem zamrznutá. Momentálne sú stále teploty okolo nuly a nad nulou. V noci len veľmi slabo idú pod nulu, takže dokonca aj ten sneh, ktorý začiatkom decembra napadol, tak sa už roztopil na väčšine miest. Stále je ten terén bahnitý a neumožňuje to veľké manévrové boje ani jednej, ani druhej strane. No ale čas hrá proti Ukrajincom, pretože Rusi mobilizovali a postupne predsa len docvičujú tie jednotky, aj keď horko, ťažko, ale nejako ich vybavujú, majú stále, aj keď staršiu techniku majú stále, ale v skladoch nejakú techniku postupne uschopňujú. Takže Ukrajinci potrebujú to, čo hovorím ja dlho, potrebujú čo najviac tlačiť na Rusov teraz, lebo tá situácia na prípadnú veľkú protiofenzívu s pribúdajúcimi týždňami a mesiacmi bude len ťažšia. Ten ukrajinský útok, taký ten rýchly, do určitej miery kulminoval aj vďaka tým klimatickým podmienkam a čakalo sa, že keď to zamrzne, že sa tie pomery zmenia. Takže to je raz, čo vidíme, je taký opäť návrat do toho, čo sme videli v lete naposledy, že tá frontová línia je pomerne statická, tie boje sú také pozičné. Na druhej strane, ale pozdĺž celej línie dotyku sú veľmi intenzívne. Len sú v takomto mikro
rozmere intenzívne, to znamená, vy cítite priamo v tej línii, ostreľujú si navzájom pozície, sú nadostrel svojich zbraní, robia pokusy o prienik cez niektorý úsek tej línie, takže to, čo my vidíme teraz, je ukrajinský postup v oblasti Kupianska a tej Charkovskej oblasti sa zastavil, Rusi sa preskúpili, zrekuperovali svoje sily a zriadili si tam obranu, ale Ukrajinci sa stále snažia obísť Svatové a preniknúť ako keby do Starobylsku od severovýchodného alebo na ten severovýchod útočiť v tej časti smerom k ruskej hranici, kde by vlastne prerušili veľké zásobovacie križovatky, ktoré idú smerom z Ruska na Donetskú a Luhanskú oblasť. Pôsobia aj naďalej v tejto oblasti svojimi ďalekonosnými prostriedkami, či už hajmarsami alebo delostrelstvom. Napadajú oblasti aj blízko Luhanska, blízko Starobylska. Ale sú to Rusi, kto preskupuje sily v tejto časti a snaží sa ako keby vykonať taktický protiútok a zvrátiť ten vývoj v tejto časti. Boje intenzívne pokračujú v oblasti Kreminy, o tej sa hovorilo už pred pár dňami, že dokonca snáď už aj padla do rúk Ukrajincom. To sa zatiaľ nepotvrdilo, ale kúsok severnejšie medzi tým Svatové a Kreminou zase naopak Rusi útočia, ako keby, aby vyrušili tie ukrajinské sily, nedovolili im sústrediť sa. A Rusi útočia veľmi intenzívne na Bachmute tam, ale opäť ten útok sa už zastavil, nepokračujú ďalej. Takže vidíme také intenzívne potýčky vo viacerých oblastiach, ale okrem toho sa treba pozrieť na tú väčšiu mapu Ukrajiny. A ja ju tu pred sebou mám. V tej záporožskej oblasti, v oblasti Melitopolu sa Rusi opevňujú. My sme videli viacero úspešných útokov, či už raketovými delostreleckými prostriedkami alebo partizánskym spôsobom. Práve v tom priestore Melitopolu, tam dlhodobo tí Ukrajinci boli silní a viedli tam vlastne aj silný odboj, gerilový odboj aj počas tej okupácie. A to je aj priestor, kde sa Rusi boja, že by mohol prísť protiútok. Takže čo my vidíme je, z jednej strany Ukrajincov robia to, čo sme videli od leta, takéto nahlodávanie, eróziu tých ruských síl v oblasti Tokmaku, v oblasti Melitopolu. Videli sme aj nejaké výbuchy na Kryme, videli sme útoky do ruského vnútrozemia na strategickú základňu Engelsk, ale aj v Kursku boli nejaké výbuchy, o ktorých sa nevie, ale dá sa predpokladať, že by mohli mať súvislosť priamo s ukrajinskými silami. Takže vidíme takú pozičnú hru z obidvoch strán. Rusi sa opevňujú v oblasti Tokmaku aj v oblasti Melitopolu. Naznačovalo by to, že sa boja ukrajinskej protiofenzívy. Na druhej strane Rusi tam koncentrujú sily a mohli by aj oni vykonať protiofenzívu. Takže celkovo vidíme taký veľký pozičný boj. Pripravuje si jedna aj druhá strana pozície na možnú väčšiu ofenzívu alebo zmenu situácie na bojisku, ale musia čakať na klimatické podmienky. A čo Bielorusko? Bielorusko to je zaujímavá hra, lebo začalo sa opäť hovoriť o Bielorusku. Prezident Putin navštívil Bielorusko, snažil sa dotlačiť Lukašenka, aby sa v dohľadnom čase zapojil do konfliktu. To sa mu zrejme nepodarilo. Všetky signály nasvedčujú tomu, že toto sa neodváži Lukašenko kvôli svojim vlastným domácim problémom. Mohlo by to znamenať koniec jeho režimu. Takže je medzi takými dvomi kameňami. Na jednej strane je závislý aj ekonomicky na Putinovi. Putin ho tlačí. Na druhej strane aj vlastní generáli sa mu búria a nechcú sa príliš do toho zapájať. Rusi opäť premiestňujú nejaké vojska do Bieloruska. A čoraz viacej sa začína hovoriť aj o možnom útoku zo severu. Ten útok v tomto okamžiku je málo pravdepodobný zo strany Ruska, nemajú tam dostatok síl a prostriedkov a je veľmi nepravdepodobný zo strany Bieloruska. Samozrejme, to sa môže v priebehu času zmeniť. Napríklad Rusi presunuli dôležité prvky zvyškov prvej gardovej tankovej armády, ktorá bola rozprášená pri Izume a pri Limane, tak bola pri tom Svatove, tá časť zvyšok, tie časti tejto armády. A momentálne sa ukazuje, že už tie jednotky sú v Bielorusku, kde by sa mohli snažiť dovyzbrojiť, dovybaviť. Hovorí sa o miery. Putin hovorí, že on chce mier, ale že sa musí demilitarizovať Ukrajina a čo ešte všetko možné. Ukrajina hovorí o tom, že by tiež chcela mierové rokovania. No tak nakoľko je to reálne a nakoľko to komu v tomto čase vyhovuje alebo nevyhovuje?
Tak momentálne treba vnímať to, že tá mierová retorika je potrebná, začína byť ten svet unavený z toho konfliktu, lebo samozrejme ten dopad nie je len na Ukrajinu a na Rusko, ale je, ten dopad je na Európu, je na celý svet. Videli sme potravinovú krízu, energetickú krízu, aj keď tie priamo pôsobí, a potravinová kríza pôsobí na ten rozvojový svet, energetická kríza pôsobí na Európu, ale prelieva sa vlastne do celého sveta, lebo tým, že niekde niečo vyberiete, my sme v prepojenom svete. No, pokiaľ ide o Putina, ja to znovu sparafrázujem, ruština je čarovný jazyk, pretože má slovo mír, aj ako mier, aj svet. Takže ja stále z tej retoriky Vladimíra Putina neviem, že či on chce mier alebo svet. Lebo hovorí o mieri, ale vlastne tvári sa, že chce svet. Lebo hovorí o tom, že mier pre neho znamená, že Ukrajina sa má okamžite vzdať, demilitarizovať a ešte chce nejaké bezpečnostné záruky. Ex-prezident Medvedev, pritom jedinou hrozbou pre bezpečnosť v Európe je Rusko, pretože Ukrajina nejako neohrozovala Rusko a nemohla mať také ambície vôbec ohrozovať Rusko a je to Rusko, ktoré zaútočilo na Ukrajinu. Prezident Zelenský hovorí tiež o mieri, ale hovorí o spravodlivom mieri, hovorí o tom, že o svojom 10-bodovom pláne. To nie je niečo nové, on o tom hovoril v septembri, potom o tom hovoril v októbri, začiatkom decembra to Rusi opäť odmietli, teraz to znovu v nejakom rozhovore zopakoval. Vysvetľoval to Spojených štátov, že čo to znamená, ale on naozaj hľadá to riešenie, že pre ňo mier je, že nebudú sa odkladať také otázky ako napríklad Krym alebo niektoré časti, že skrátka pre ňo mier znamená obnovenie zvrchovanosti a suverenity Ukrajiny v rámci celého územného celku, ako bola Ukrajina uznaná v zmysle medzinárodného práva. A ďalej sa baví o vzájomných bezpečnostných garanciách, riešení otázky potravinovej bezpečnosti, jadrovej bezpečnosti, lebo samozrejme pre Ukrajinu je ďalší problém to, že aj keby vytlačilo tie ruské vojska, potrebuje mať definitívny signál aj zo strany Ruska, že vojna skončila, že nebudú pokračovať raketové útoky napríklad, lebo Ukrajina bude potrebovať obrovskú rekonštrukciu. To budú stovky miliárd, ktoré bude treba dať do rekonštrukcie krajiny a Rusi stále budú mať schopnosť, aj keby boli porazení na bojisku, stále budú mať schopnosť bombardovať tú Ukrajinu, ostreľovať ju tými raketami, vyrušovať aj tieto rekonštrukčné práce. To znamená, na konci si všetci želáme skutočne priviesť tieto strany konfliktu a hlavne agresora, aby prijal svoju zodpovednosť za tú agresiu, aby sa mohol nejakým spôsobom zapojiť aj do toho medzinárodného obchodu lepšie ako teraz, ale za podmienky, že bude napravať aj tie škody, ktoré napáchal na Ukrajine. To je v podstate podstata toho Zelenského plánu, kde on hovorí, my chceme mier pre seba, ale chceme mier aj pre Európu, aj bezpečnosť pre ostatných, lebo toto, keď sa nevyrieši, tak vlastne to Rusko bude stále v tej pozícii toho zlého hráča, ktorý vlastne neustále, kedykoľvek ho napadne, použije zbrane a zničí vlastne akékoľvek snahy o mier. A vy veríte, že Rusko môže na toto pristúpiť niekedy? V tomto okamžiku Rusko nie je donútené na to pristúpiť. Rusi stále veria, prezident Putin verí, že tú situáciu vie zlomiť, že nás vie dlhodobo unaviť. A bohužiaľ, má na to niektoré symptómy. Keď vyhlásili Rusi mobilizáciu, tú prvú, 21. septembra, ja som hovoril, že my by sme nemali eskalovať, ale mali by sme sa pripraviť na to, že toto je signál, že Rusi idú s väčším úsilím do toho konfliktu, že sa len tak ľahko nevzdajú a že sú schopní obetovať ďalšie 10 000, 100 000 svojich občanov v tomto konflikte a aj veľké materiálne statky a spôsobiť si sami sebe veľké materiálne škody a my na to musíme reagovať. Musíme mobilizovať svoje sily, nie v zmysle vojenskom, ako to robia Rusi, ale mali sme určite dlhodobé riešenia nejaké nájsť pre tú energetiku. To sa deje, ale druhá vec je, my musíme prenastaviť našu zbrojárenskú produkciu. Jednak preto, že už za chvíľu nebudeme mať čo dávať Ukrajine a jednak pre nás samotných, pretože to Rusko pokiaľ bude... Nedeje sa to? Nedeje sa to. Bohužiaľ sa to deje veľmi málo. Stále nie sú náznaky toho, že by sme naozaj nieže mobilizovali v tom pravom slova zmysle, ale aktivovali náš obranný priemysel, tie produkčné schopnosti, ktoré nám zostali počas toho dlhého obdobia, takmer 30 rokov uvoľňovania medzinárodného napätia a odzbrojovania v Európe, sú tak nízke, že jednoducho
nevieme zásobovať sami seba. Už sme to niekedy, možno aj u vás hovorili, že Francúzi mali 76 húfnic, Cezar dali 18 Ukrajincom, veď to je štvrtina celého početného stavu a pritom na tom bojisku sú stovky týchto systémov a dnes sú objednávky na nové Cezary na rok 26-27. To znamená, pokiaľ sa v Európe aj v Severnej Amerike niečo nezmení. Vidíme nejaké náznaky v Severnej Amerike, ale pokiaľ sa niečo nezmení, tak vlastne my nebudeme mať za chvíľu čo dávať Ukrajincom, ale nebudeme ani dostatočne pripravení na prípadnú eskaláciu konfliktu. My skrátka sa nemôžeme stále pozerať na to, že to sa nejako vyrieši. To sa nejako nevyrieši. Jednoducho my by sme mali zostať materiálne pripravení. Američania to teraz riešia tak, že vlastne predávajú ako keby licencie, že vlastne vyhlásili tendry na doplnenie zásob, lebo Američania dávajú väčšinou zo svojich zásob, že nedávajú priamo z výrobných liniek, ale dávajú zo svojich zásob, ale vyhlásili tendery aj na doplnenie zásob a na výrobu munície alebo raketovej munície aj pre Ukrajincov. A znamená to, že napríklad, ak bola, nebudem jenom mať schválne firmu, ale ak bola firma X pôvodcom nejakého zbraňového systému, americké úrady teraz vyhlásili súťaž, že vyrábať to môžu aj iní, ktorí to dokážu vyrobiť. Nechcem tým povedať, že priamo konkurencia.